Minulý týždeň hostil umelý trávnik prvej základnej školy najmilšie športové podujatie roka. Futbal je svetový fenomén a na celom svete sa mu venujú milióny ľudí. Ďalšie milióny sledujú pri obrazovkách zápasy najväčších hviezd. Cesta futbalových hviezd však musí niekde začať. A možno práve na turnaji, aký usporiadalo Žiarske centrum voľného času už po štvrtý krát. Pripravili sme futbalový turnaj pre všetky škôlky, elokované pracoviska, takže sme mali 7 súťažných družstiev a prišli aj deti, ktoré sa nezúčastnili turnaja, ale ako povzbudzovatelia svojich spolužiakov, a myslím si, že to správne, šport víťazí, dnes deti už na začiatku dňa dali najavo. Hralo sa na mini ihrisku na prvej základnej škole. Deťom v tomto veku ešte nič nehovoria pojmy ako držanie pozície či taktický plán. Zostáva však len čistá radosť hry samotnej. A tak si to škôlkári poriadne užili. Góly a faulovali ma, školička ma faulovala a ja som išiel na prestávku. A prihrávali mi hráči, ktorými som hral, a zobral som loptu a dal som gól. Hral sa mi dobre celkom, ale dvakrát nám dali gól a ja som ale som zase dvakrát asi chytil. V jednom kole dvakrát a v druhom kole jedenkrát, sa mi zdá. Dobre sa mi hralo a ja som útočil som, nefaulovali ma, a bol som raz brankár, dali mi dva góly, ale ten druhý som už odkopol. Za chvíľočku budeme my hlasovať výsledky, že všetky deti budú spokojné. Okrem prvých družstiev, ktoré budú umiestnené na prvom až treťom mieste, dávame už druhý rok putovný pohár Centra voľného času, takže verím, že deti budú spokojné a ešte oceníme aj najlepšieho hráča ako motiváciu pre deti, aby pokračovali v športe aj do budúcnosti. Hoci pri takomto podujatí nie sú výsledky, tabulky a štatistiky také dôležité, predsa vám len prezradíme tých najlepších. Na treťom mieste skončili deti zo škôlky na ulici Rázusovej. Druhá priečka patrila materskej škole na ulici Milana Rastislava Štefánika. Víťazmi tohto ročníka sa stala materská škola na ulici Andreja Kmeťa 11, kde má sídlo aj futbalová školička FK Pohronie. Najlepším hráčom turnaja sa stal Alex Líška z víťazného družstva. Bodkou za najmilším športovým podujatím roka bolo predávanie putovného pohára riaditeľky Centra voľného času z rúk vlaňajších víťazov materskej školy na ulici Janského 8 do rúk tohoročných víťazov. Na záver máme pre vás exkluzívne interview s dvomi členmi víťazného družstva turnaja z materskej školy na ulici Andreja Kmeťa 11. Vyhrali sme víťazný pohár. A tedy jeden malý, druhý stredný a ten a jeden najväčší. A ja som sa snažil, aby sme ich mali. A ja. A ty sa ani nehrala. Ty si skôr brankarovala.
Sme sa všetci snažili, aby sme ho vyhrali. Hej, ale Paťko dal jeden gól. No a niektoré dal aj na iných, ale dnes, ktorý ja budem futbalistom, to je to, čo mu zobral loptu, tento ja budem. Dobre.